Chystáte sa teda na Amfiteater Tour s IMT Smile. Ako vôbec vznikla táto spolupráca? Kedy to začalo? Možno po dobrom festivale, dokonca už minulý rok, niekedy. Proste bolo to úplne jednoduché. Ivan mi zatelefonoval, ahoj, ako sa máš? Mali by ste chodiť s nami na turné. Samozrejme, to bola jedna nádherná správa, čiže my sme sa... To bolo to niekedy v decembri, mám pocit, čiže bolo to rýchle a bola to veľmi pekná správa, čiže nič viac. Takže z jedného telefonátu bude šnúra. Ako sa s Ivom pracuje? Môžete na ňoho nabonzovať, aký je? Tak my sme s Ivanom veľmi nepracovali ako takto, že takáže robota, ale ináč je s ním veľmi príjemne. Veľká sranda určite, je tu profesionál, takisto má veci na poriadku a ja si myslím, že tu bude len a len prospešné pre nás. Vaša hudba je tiež veľmi špecifická, tiež veľmi netradičná. Keď som ju počula prvýkrát v rádiu, tak ja som si myslela, že počúvam nejakú írsku kapelu. Takže z vašej hudby ide brutálna energia. A čo sa deje tesne po koncerte, keď sa všetka tá energia u vás nahromadí? Ja predpokladám, že sa nezbalíte a neprídete domov, dáte si čajík a do pyžamka. Mňa zaujíma presne to, čo sa stane tesne po koncerte. Čo robíte? Každý sa nejak, to je ťažká otázka, ale tako zaujímavá. Každý sa podľa mňa je v tom svojom nejakom akože v svojom skleníčku po tom koncerte a strebáva emočné veci. Podľa toho, aký bol koncert a tak ďalej. Takže také, každý sa balí, aj také ticho. Hlavne balíme veci, čo? Sme mali byť tichý po koncerte. Uh-huh. Lebo sa je oučaná, vieš, toho, aj tak trošku som človek trošku ako tak vydýchnuť, tak aj tak. Lebo ty, keď si na pódiu a ty robíš ako nejaký, buď hráš nejaký nástroj, alebo spievaš, to nie je veľmi prirodzená vec a je to dosť divné a ten človek je vtedy niekde inde v inej zóne. Musí sa tam dostať, aby to robil pre ľudí, lebo takéto cirkusantstvo muzikantské je predsa len ako existujúca vec, takže... Je to vypätie. Áno, musíš sa na to, ako keď herec hrá, tak potom sa musíš trošku dať akože do normálu, že som to ja zase, som normálny človek. A... Čím sme starší, možno tým menej robíme to, čo sme robili niekedy dávno, ešte pred rokmi. A napríklad ja som minulé, som robil to isté, ale ešte predtým som musel odniesť veci, bubny. A tomu som venoval úplne tú poslednú energiu, ktorú som mal po koncerte, no a tak mi nič neostalo, len si ľahnuť. Do pyžamka. A čo ste robili pred rokmi? Ako to bolo iné? Tak neviem, či môžem. Tak skús, no. Bol to iné pyžamko. Dobre, tak my vám budeme veľmi držať palce. Nech idete do toho správneho pyžamka po tomto koncerte. Nech vám celá amfiteátru vyjde. Budeme držať palce. Ďakujem.